kovránok prilieta k nám zavčasu na jar. Priletel, obzerá sa a jar nevidí. Pane, už je jar? Nie je. Ďakujem za informáciu. Krá, krá, krá. Potvorské šťastie má. A čo ty, škovránok, kde si sa tu vzal? Čakám na jar. To si teda počkáš. Jar by tu už mala byť. Prečo tu ešte nie je? Stále ešte niekde drýchme, nikde ani bobula, ani zrnko, nič nerastie a mne prichodí ísť po žobraní. Bola to pravda. O jari ani chýru, ani slichu. Nikto nerátal s tým, že sa tak oneskorí. Skrátka zima trvala pridlho a všetci by chceli jar privolať, lenže nikto nevedel jar prebudiť. Napokon vtáci zvolali poradu. Krá, krá, s tou jachou by sa malo dačo urobiť. Je to neslýchané. Už toho mám pokak. Dáme to do novín. Viete čo? Napíšme sťažnosť. Sťažnosť. My vtáci sa sťažujeme na jar, že stále spí a nevstáva. Nám je preto zima a sme hladné, lebo sa nedá nič zohnať do zobáka. Sťažnosť podpísali, ako kto vedel, všetky vtáky poľné, lesné, záhradné i vodné. A povedz, že tu čakáme na vybavenie. Čakali, mrzli, v brúškach im škvrkalo a holub sa nevracal. Keď sa niekomu posiela list, musí sa napísať riadna adresa. Letím, letím a práve keď chcem list doručiť, zistím, že na ňom nie je napísaná adresa. To toľko rečí pre maličkosť. Napíšte niekto adresu, nech mu je po vôli. Krá, krá, kto vie adresu? Znovu sa radili, až im svitlo, že so sťažnosťou nikde nepochodia. Tá porada je vyložená, stráta času. Ja idem domov. A ja? Ja si myslím, že by sme jar mohli zobudiť budíkom. Odkedy sa jar budí budíkom? To by som chcela vedieť. Chcela vedieť. Oprobovať by sa to mohlo, len kde zadovážiť budík? Ja by som vedela. Krá, krá, gate som si kvôli tebe roztrhala a ty sa ešte opovažuješ? Povedz, kto by požičal budík? Má ho jazvec. Na čo by mu bol budík? Aby ho zobudil zo zimného spánku. Už ho budil, počula som ho.
čo chcete? Chceme prebudiť jar, požičaj nám budík. A ja sa už teším na jar. Si odleteli s budíkom doprostred veľkého poľa, aby ho bolo všade a doďaleka počuť. Nedá sa nič robiť. Mal som v marci aspoň vrznúť. Marec je preč, ja som nevrzol a ľudia to odo mňa čakajú. I keby som mal zamrznúť, ďalej sa to odkladať nedá. Škovránok vzlietol do výšky a zaspieval. Ale spev mu priam pri zobáčiku zamrzol na cencúľ. Prebudil však slniečko a v jeho teplom úsmeve sa cencúľ topil a do krajiny šíril sa z neho spev škovránka. Slniečko nadvihlo snehovú perinu a hľa, pod ňou spala jar. Škovránok spieval a jar sa prebudila. Obliekla sa do voňavých šatočiek, do vlasov si dala kvietky a bežala lúkami, bežala sadmi a záhradami, poľami a lesmi. Všade bola jar.